Podráždenie, škriabanie, bolesť hrdla. Stop bolesti hrdla s pastilkami Strepsils Med a Citrón. Vďaka kombinácii dvoch účinných látok ničia vírusy a baktérie už za jednu minútu a uľavujú od bolesti. Sú vhodné pre dospelých a deti od 6 rokov. Odporúčané dávkovanie je jedna pastilka každé 2 až 3 hodiny. Maximálna denná dávka je 12 pastiliek. Strepsils Med a Citrón nájdeš v mimoriadnej akcii vo vašej lekárni.